Česku zatipovať. Čo? Alenka má vlastnú výrobu buchty knedle. Alebo? Podľa mňa máte veľký sad s rúžami. Rúže. Podľa mňa koláčeky, cukrovinky. Alenka má vlastnú výrobu, ale ona robí také tie folklórne veci. Kroje, stúžky a také všelijaké cingerlátka. No skúsime. Dáme vám samozrejme indíciu a tá indícia je, dávajte dobrý pozor. Starám sa o kráľovnú. Starám sa o kráľovnú. Kráľovna kvetov je rúša. Kráľovna kvetov je rúša. Kráľovna Instagramu. Môže toho byť. Čiže krmi tigra, vieš to? No a to povolanie samozrejme. Opäť dva gongy, musím to už hovoriť. Nie, ale pre istotu, aby ste nás sledovali prvýkrát. Sú tam na to, keď chcete s nami hádať, aby ste sa v priebehu tých dvoch gongov nepozerali na obrazovku. No niekoho si vyberte. Tak ja som sa už dávno rozhodla, že si vyberiem Mariana Čekovského. Dávno, Marian. Ďakujem pekne. Ešte bol malý chlapec. Tak prosím ťa, daj tu včeliu kráľovnu. Dobre, my, nám ako chlapcom na prvú hneď napadla, že keď sa niekto stará o kráľovnu, tak musí byť včelár. Opýtam sa správne. Ak sa opýtam, že sa naša úvaha točí okolo pravdy, že sa staráte o včeliu kráľovnu? Nie, netočí sa okolo pravdy. Ďakujem páni, bude všetko. Vlastne sa nám uľavilo. Ale nebolo to zlé, samozrejme. Jožko, ideš ty. Kráľovnu myslíme konkrétne, keď kráľovnu ako človeka, ako naozajstnú kráľovnu? Nie, nie. Iba jednu poznám ja, tak neviem. Potom už je len šachová kráľovna. No veď to som, že aké typy kráľovien sú? Čiže no počkaj, keď kráľom zvierat je lev, levica je kráľovna, takže je z levic tým pádom, to je jasné, tam sú levice. Logicky? Logika, nie? To už je taká jašterákovina. No a čo? Starám sa o kráľovnu. Tak nič, no. Kráľovna môže byť kráľovna krásy, kráľovna šachová, ale kráľovna... Aj karty. Ešte to bude niečo iné. Čomu sa hovorí, že kráľovna... Michal, ty ako genius, normálne povedz, ako len to prosím, povedz. Kráľovna kvetín je rúža. Rúža. Napríklad. Toto je veľmi pekné. Takže dobre, rúže, ty je si tak, povedal rúže. Je tá kráľovna niečo, čo je... O čo sa stará? Tak pekné a tak inde v rámci toho svojho druhu, že tomu hovoríme kráľovna? Môže to byť kráľovna nejakej flóry alebo fauny? Bez alebo. Flóry? Áno. Tak ty si to potom zatipoval ešte, keď len zastrelaš. Preto si ešte nehovoríte o tom. A že ja genius. Ale áno, dá si to na prvý krát. Je tu to je tak, genius. To na prvý počkaj, krát. Je to moja rodina. Gratulujem. Dobre, tak je to ešte to. Je to to. Čiže flóry. Stavme sa. To znamená, že, ale pozor. Ale kráľovna vie, čo niekto povie, že kráľovna v kuchyni je cibula napríklad. Vieš, alebo takéto. Ale to môže byť úplne ešte to rúža. Rúža. Dobre, tak je to, čo je ako kráľovna. Je to krásne a voňavé? Áno. A dokonca tým vieme obdarovať niekoho, keď má nejaký sviatok. A ešte sa pýta, narodiny, tak čo to naťahuješ? Akože 19 rokov, 19... Áno. Čo by to mohlo byť? Naša hostka o rúže? Áno. Bravo. Akože čeky. Marian, ty si to dal na prvú. Na prvú si to dal. A ja som mu preto dala slovo, že nech to tam treskne teda. Že nech si to má teda. Áno, a ale, on... Ale viete, čo je najdôležitejšie na tomto celom? Ty si povedal, čo že ste žena na správnom rúži, mieste, pretože sa na vás pozreli a povedali, to je rúža. A tak indícia veľmi pomohla. Indícia, uhadli ste... Predtým, ako pred indíciou. Áno, on bol zástrel, áno. A